Meu nome é Martin. A moje je Jozef. No, vítam v dnešnom videu. Dnes sme sa zamerali na dnešné video otázky a odpovede. No, budeme si dávať my s Jozefom odpovede. Otázky. No, a keď neodpovieme do 5 sekúnd, dostane písmenko do Soma. Môžeme? No ľudia, ja začínam. Jozef, môžeme? Kto je slovenským prezidentom našej republiky? Robert Fico. Nie. Andrej Kiska. Kiska. Takže mám Moja otázka. Koľko sme žiaci v triede? 17. No, moja otázka tak znie. Kto je kapitán za Real Madrid? Kapitán? Cristiano Ronaldo. Nie, máš O. Máš O, takže kapitánom je mužstva Sergio Ramos. Aha. Moja otázka. Aký je môj najobľúbenejší predmet v škole? Nejaký. To je môj oco. Michalka. Jo. Takže moja otázka. Aká značka je moja obľúbený aut? Audi. A. No, koľko som dal golov za Českú Polianku? 50. Jo. Ne. Veľa? Ne. Takže ľudia, môj kamoš Jozef má už dal som 2. A to mi nezapísali. Moja otázka, vymenuj troch youtuberov. Ľubovoľných? Smus, Gogo a Joey. No, takže tu je moja otázka. To je môj obľúbený, koľko mám hráčov obľúbených? Sú to traja. Povedz tým aj hráči. Jeden Real Madrid, Cristiano Ronaldo, 3, 5, Messi, ne. Takže počúvajte, už má H, O, R, S. S, O, M, A. Čakaj, som, som mám? Som. Som. The crazy? S, O, M. A. Alebo R. Ale koľko, aké sú tvoji hráči? Real Madrid to nebol, bohužiaľ. Je to Arsenal, Hector Bellerín, Ramsey, Ozil. Moja otázka, koľko je 2 plus 2? 4. Nesprávne, 9. Moja otázka, aký je môj najobľúbenejší film? Oh my god. Ja už neviem. To neviem. Takže máš S? Čo, nie, máš O? Moje sú. Máš O? Môže to... Nie. Hej. Mám teraz H. Takže. S máš. Hej, S. Takže S máš a obľúbený film je Harry Potter. A? Kameň múdrosti. Jo, ako sú moje, aké mám kopačky? Adidas. Mám 3 kopačky. Adidas, Nike, Puma. Dva máš správne odpovede. Adidas, Nike. Adidas, Puma. Adidas, Nike. Takže to je zločistý. A nie, dám ti jednu šanc, nebudem taký sebecký, no. Mal si dve správne, jedno nesprávne. Takže dám ti ešte jednu otázku. Co som dneska jedol? Rezeň a zemiaky.
No a to, polivku mi, meso, omáčku a tu všetko mám vyvedovať. No, som mi pil mi vody, vodu, omáčky mi a tak ďalej. Áno. No takže ľudia, som vyhral, mal som iba H a ty si mal súboj. No, škoda. Ale bol to dobrý súboj. Jo. No, ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A nezapomnite sa pozrieť na kanál Black Brothers SK. Aj tam dajte odber.